Čisté kopie prepúšťacej správy Martina Križana z liečenia z drogovej závislosti z roku 1999. Ak nezariadite, aby ten váš Heňo zmizol spred azyláku, tak ozaj môžete odísť. A je mi úplne jedno, čo s vami bude. Budem žiadať psychiatrický posudok, ale na teba. Čistiarne, idem skápať, tak drž hubu! Takto sa správa žena svojmu mužovi! A ja viem byť bez. Druhá séria úspešného seriálu RTVS Tajné životy. V nedeľu večer na Jednotke.